Začalo to tvoje tým? Začalo to tým, že sme sledovali nejaké veci, čo sa dejú vonku, a jedna z nich je teda konkrétne táto kniha, ktorá pochádza z architektonickej školy v Londýne AA, kde vlastne jeden tím spracovával celkovo takúto vec, že navrhovali ako keby pavilón a riešili ho vlastne od štúdia až po realizáciu. A bolo to veľmi zaujímavé, toto nás asi tak najviac nadchlo, nie? To bolo takéto preloženie, kde sme si povedali, že možno, že by sme do niečoho takého išli. Sme žiadali aj grant. No. Ten princíp sme akoby prebrali. To, že vlastne bolo 25 študentov vybratých, z ktorých 25 návrhov sa vlastne spracovalo. Na konci bola súťaž, po tej súťaži sa vybral jeden návrh a ten návrh v podstate sa začal realizovať, nie? Ale prečo sme to robili? Aby sme nežili len tam, alebo toto len prejdeš, tento priestor. Ale chcelo by to otvoriť a myslím si, že strašne by pomohlo, a toto asi pomôže, je nejakým spôsobom to iba naznačiť, ako by to vyzeralo, keby dokázala takáto komunikácia fungovať v neformálnom prostredí medzi študentami a pedagógmi napríklad. Hej, že neformálne diskusie o architektúre projektov, ktoré v podstate vnesú do toho vzťahu medzi študentom a pedagógom niečo iné. Niečo, čo tam vlastne patrí. Taká tá príjemná, uvoľnená atmosféra, tvorivá atmosféra, kreatívna. Toto je možno posledná príležitosť, keď budú takto tímovo robiť. Iné je robiť v ateliéri ako tímovo, ale tu to, čo robia, sa rozídu a môže posledný krát, a tu je vec, kde majú právo na omyl. Doslova, že tu je laboratórium, tu sa skúša, či to vyjde, nevyjde, toto musí výjsť, ale je to skúška, je to test do života. Ako vždy pri všetkých projektoch, pozri, žiadny šetrenie, žiadny šrab, žiadna vrtanie, ako by si vážime to dielo. Myslím si, že toto je naozaj z našej strany iba určitý pokus alebo určitá snaha o prejavenie nejakého našeho názoru na to, ako by mohla vyzerať nejaká dočasná intervencia, ktorá je spojená s touto fakultou, a to, že rešpektujeme toto dielo a že sme do neho nechceli zasahovať, je jasné, že bolo to postavené vlastne celé na tom, že tá intervencia bude dočasná, bude jednomesačná a iba sprostredkuje v podstate určitý zážitok z toho atmosféru, čo Ešte to je ďalší z projektov, ktorý apeluje na to, čo nám tu chýba. Kde si posedieť, čajovňa, niekde, kde môžeš, aj keď niekto príde na návštevu, kde sa nemusíš, nie že hanbiť, tu sa nemáme za čo hanbiť, ale normálne do slušného priestoru ho pozvať, by mal pocit, že je na architektúru. Aké predpokladáš reakcie? Myslíš si, že to bude prijaté? Ako keď robíme aj normálne naše veľké projekty, vždy 50 na 50, keď je to dobré. Nepredpokladáš nejakú kritiku? Už sa nie, že na to zvyklo, na to si treba si na to zvyknúť vlastne. Predpokladám úplne normálne. Ale tak treba sa pustiť do niečoho riskantného, do nejakých nových vecí. Niekto sa musí.